Tak istý mám zápas, jak i ty. My nesme supermáni ani Rambovia. Tak istý mám zápas, jak i ty. A také isté problémy, jak i ty. My obyčajní ľudia. Boh si nevybral anielov za farárov. Bože môj, ne. Ja sám seba by som si striedy nevybral za farárov. Nikdy ne. Nikdy som myslel, ten bude farár, ten je perfektný chlapík. Koľkokrát som myslel, ten bude, potom na gimpli, ten by bol dobrý. Nie, sú vynikajúci otcovia. Byť dobrým otcom rovná sa byť dobrým farárom. Rovná sa. Byť dobrou matkou, rovná sa. Byť dobrou zasvetenou osoba, rovná sa. Môžem odflaknúť jedno i druhé. Splodím deti a nechám tak. Hodím všetko na ženu, keď som otec. No, ja musím robiť. Nemusíš, nechceš počúvať škreko deti, tak utekáš do kamionu, utekáš do roboty, utekáš. Nemusíš. Šmariť to na ženu. A čo bol výsledok? Zoženštení muži, nacukrovaní, napudrovaní, nalakovaní. Nie. No, to, jak? Hej. Lebo chýba ten mužský prvok. Žena je dôležitejšia. My nehovoríme, v procese východ 4 rohy za 3 drží žena matka. Priznávame, ale aj ten rukopis muža je tam potrebný. Tvoj otco má byť prvý muž, čo ťa vystíska, vyboska. Jo, tatko. Pusti, jak ti to dneska sluší. Naozaj, tatko? Krásne dvihne seba vedomé tej cerke. Rukopis muža. Tamto musí, toto, čo nám mama 2 hodiny vysvetlovala, otec 2 sekundy, hneď sme pochopili. Hej, prosím, aj ten mužský prvý. Dôležitejšie je ten ženský, my to priznávame. Úloha muža je chrániť tú ženu, aby ona robila to, na čo my nemáme. A nejdem sa pchať, nahradzať ženu. Bože môj, nie. Toto, čo robíme dneska v dnešnej spoločnosti, je chore, keď povieme žena rovná sa muž. To je blbosť. Čo je najkrajšie na žene? No ženskosť. Práve tým, že ona je žena, ona je super. To je to na nej krásne. Tá ženskosť je najkrajšia na žene. Ja zoberiem môj vlas od pani doktorky vlas, dáme ho do laboratória. V každom vlase, nepovieme odkiaľ sú rovnako dlhé vlasy, v každej bunke prezrádza žena toho vlasu. A moje bunke vlasu, muž. Tak nehovorme, že žena rovná sa muž. Našťastie žena nerovná sa muž. Však to je krásne, keď je žena ženou. A keď chce byť ženou, stáva sa nenormálne príťažlivo. Keď tá žena chce byť ženou, tak ona je nenormálne príťažlivá. Pre toho tvojho Fera alebo Joža, tak pásca. Ja mám haňa. Tak. No teraz ma ale napadlo ešte jedno, že by muži mohli odpustiť ženám, že sú ženami. Ženy by mohli odpustiť mužom, že sú mužmi, že sú rôzni. My sme radi, že ste ženy. Ste muži. Tak to je. Lebo vlastne to je naozaj také ako doplňanie potom sa navzájom. Že... Ale vôbec ľudia, ktorí sa stretávajú, to nemusí byť len mužsko-ženské delenie. Akékoľvek delenie, aké je, tak namiesto toho, aby sa hnevali na seba, že sú iní, tak keď sa nám podarí prijať tú inakosť ako výzvu, aj to, čo tým druhým ľuďom chýba a nám prevyšuje, tak aspoň môžeme dávať. A naopak, keď nám niečo chýba, tak môžeme dostávať. Tak to je pre mňa taká mozaika vzájomného stretávania, odovzdávania či už energii, alebo majetku, alebo čohokoľvek, čo máme. Keď som bol mladý, tak som sa chcel oženiť, ale nikomu to nepovedzte. Kedy som sa zamiloval do svojho dievčaťa? Kedy? Ona, my sme taký ping-pong hrali, ja som dačo povedal, ona puf, správňačka bola, pif, dobre, nedala sa, puf, a naraz mi iba hovorí, Maroš, no, z ničoho nič, počúvaj ma, no, počúvam. Ja som rada, že som žena. Čo? Čože? Naraz pif do témy, tak ja keby som povedal, tak hačkuje sa takto, dávame nitku od spodu, hej, alebo neviem tak, ona úplne, hovorím, jak... Som rada, že som žena. Pozerám, a čo? Nič, ja len ti chcem povedať, že ja som hrdá na to, že som žena. Pozerám na ňu, pozerám, dokelu, jaká je pekná, dokelu. Vtedy som už, to bolo hotové, vtedy to vo mne zapalilo. Čo? Že ona prijala to, že je ženou. Nedávno prišla ku mne taká policajtka, hovorí, pán farár, tak vy ste tak, nejak z tých vážnych rečí, nie je dobre, keď sú ženy policajtky. Sú, to je dobre, aj vojačky môžu byť, ale nech zostanú ženami. Hovorí, pozrite, máte policajtov, ktorí väzňa zoberú, dajú mu puta a potom ho ešte dokopu, dolámu mu rebra. Mne to tí chlapci hovoria. Vtedy ste ako žena policajtka zakročím, hej, počkajte, už má puta, nekopte ho. A viete, že to je tak? Pán farár, tak je to. A počúvajú ma. No vidíte, dobre, že ste tam medzi nimi. To je dobre, keď je žena ženou. Hej, dakedy sa meralo veľa IQ, teraz sa merá EQ. Hej, empatia, tu nás jednoznačne ženy predbehujú. Hej, tá tvoja empatia, práve to, že si žena, zostan ženou, tak to je krásne na tom. Žena nerovná sa muž. Čo sa týka dôstojnosti, my sme si rovní. Rovní,
to aj muž nie je viac ani žena. Kristus vyrovnal, dakedy bola žena tu dolu, za ťavu mohol vymeniť za psa. Kristus pekne dvihol tú ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Rozprával so ženou. Ti to mali nervy. Apoštoli, nerozprávaj von so ženou. Ty nás urážaš. Rozprával. Tá dobre, keď už so ženou, tak nie s cudzinkou, aspoň so židovkou. Nie aj s cudzinkou. Tá potom aspoň nie s hriešnicou, aj s hriešnicou. Čo tým chcel povedať? Každá žena je rovná každému mužovi. A Kristus potrhal tieto. Perfektne, že to zrobil. Ale keď teraz také chore, čo je tu tej liberálnej našej spoločnosti, čo vidím, tak to tlačí, našťastie to len 20% žien, to doktorka jedna štúdiu zrobila, som si prečítala, si myslím, netreba proti tomu bojovať, to sa vykynoží same. Je, hovorím, je feminizmus. Fuj, to je škaredé. Žena, ako zmuštená žena, alebo čo si, oj, to je chorec, žena bez hlasu. A my tým mužom ukážeme v Prahe na tribúne, ale muži im postavia tribúnu. Nie, neukážeme. Muži a ženy sa doplňajú. Žiadne preteky. S ktorou ženou ja sa tu môžem pretekať? Ja chcem rodiť, chcem kojiť. Tak chceť môžem, už som skončil. No prosím. Hej, a každú ženu Boh stvoril pre materstvo, alebo zasvetená Bohu, alebo rodím deti, alebo potom pomáham pri starých, chorých, opustených, ako matka. Tu je žena nezastupiteľná, nedá sa zastúpiť. Tovareň na lásku v rodine je žena. Tovareň na lásku. A aká je diagnóza bezdomovca? Človek chorý na lásku. Nechceš na kom odpustiť, pestuješ nepriateľ, nie že nevieš, nechceš, tak ty budeš rodiť a plodiť bezdomovcov. Tovare na lásku je žena, žena vytvára slnko, stred, kolo nej všetko, priťahuje muž z roboty, deti zo školy utekajú, je žena perfektná, všetko sa ponáhla domov. Žena je stred, slnko, domácnosti, zostaňte ženami, chcete byť ženami. To je krásne, keď ste odlišní od mužov. Vtedy je ten muž mužom, vtedy je s nohami na zemi. Keď vidí ženu, no a čože si trikrát slabšie, jak muž? Tie karatistky, keď to vidím, a som chorý z toho, ja som chodil 13 rokov na karate a postavili proti mne majsterku Európy. Nak som dal dolu rukavice a tréner hovorí, čo robíš, Maroš? Kde je mám fúknuť? Len čo? Že keď jednu fúknem, tak ju polámem. Či mám jej nechať vyhrať, alebo čo? Ja mám proti... Nie. Tak budeš robiť kliky? Tak budem robiť kliky. Som mal až krvavé hanky, tak som musel robiť kliky. Jo, mám múdre, však to musím... No a keď žena cvičí? No dobré, a keď muž cvičí, tá zase je len silnejší o tri. Už keď sa narodí dvojičky, chlapec a dievča, už ten chlapec má náskok 2 až 3 krát viac svalého vlákna má, jak jeho sestra. No to čo to robíme, že žena rovná sa muž? Žena nerovná sa muž, našťastie. To je to krásne na žene, že sa nerovná muž, vtedy je žena príťažlivá. To je to krásne. Keď ty to príjmeš, tak prosím pekne, vyhráš. Každá žena má jednu silnú zbraň, ktorou vyhrá nad každým mužom. Nie nad medveďom, ale nad mužom. Nie je to hlava, ani nie je to jazyk, ani nie sú to svaly. Srdce, dobroto, keď vyhráš nad mužom, on nie je ponižený. On nie je prehral. Dvihla si ho. A s ním aj celú spoločnosť. So ženou mravnosť klesa, so ženou mravnosť stúpa. Chcete byť ženami. Tu ste nenahraditeľné. To ste nenahraditeľné ženy. No.